Takže čaute, tu je Progress Gaming Tube a ja som David a vítam vás pri hre Battlefield Play for Free. Takže vyzerám asi nejako... Jak sa to? Takto. Takže ideme hrať. Dúfam, že mi to moc nebude lagovať, keď mám zapnutý fraps, ale tak dúfam, že sa vám Let's Play až bude ľúbiť. Čo to tu máme? Haló, haló, haló. Inak som level 6 a presne sme prehrali, takže si musíme počkať. Inak ja som ten Šušeň 007, ktorého ste mohli vidieť aj v LOLku, vlastne na LOLku. Nech som správny. Či v LOLku? To je jedno. Proste ideme. Čau. Máš sexy ucho. Mám si ho olízať. Ty beťa. Ukáž? Ale nie. Takže ideme do boja. Bitches. Budem túto hru hrávať aj s Adamom, ale on je teraz geňo a nemá čas, lebo je nedeľa a musí sa pripravovať do školy. Takže ratata. Ty šuhaj! Podaríte nám sedmičku, nie? Over here, I got ammo. No do. Takže takto ste videli, jak mi dali headshot. Profi sniper. No dobre. Neviem, koľko to bude trvať. Povedzme tak 10 minút. Povedzme. Ale tak. Uvidíme. Inak ja som velice noob, lebo nemám žiadnu pušku. Čo som včera vyhral, som v tých kartách, či jak to tie šulínčatá. Som to vyhral normálne, akože takú nejakú famaš, či čo to bolo. Ale akože teraz, jak som zapol, tak vidím, že normálne mi to už prestalo fungovať, lebo to bolo len na deň. Tu je taký geňo. Ja ťa zadrbem. Jo. Dáme ďalší. Pomoc. No, toto ste chceli. Toto tu máte. Dorite. Super FPS mi to ide akože normálne. Pomoc. Debili. Ja som debil. Ale to kto sú takí idioti? Oni majú vysoké levely. Si myslia, že sú nejakí bossovia. Kontroler. Jo. Kučky som. What's over here? I got ammo. No do riti. Ja som taký noob. Ako vždy. No lebo týto je rank 30 a ja som 6, tak čo sa s ním tam budem, ne? Sú to obyčajnou puškou začiatočníčkou. Ratata. Benford. No 5-krát zabil, to je na hovno. To je proste na hovno. Tu mám takú pušku, že... Takto je taký boss.